Jo, čaute, ja som Dominik, vítam vás z nového videjka. Po roku som sa vrátil naspäť s novou špeciálnou hrou. Je to hra OMSI 2. OMSI 2. A po roku som sa vrátil, toto je Repaint DOP, adventný kalendár DOP, DPP DOP. No a teraz, keď sa takto pozrieme, je to pekný autobus, jasne. Ale pekný autobus. A je to veľmi novota pre mňa, lebo ja neviem, ako mám komentovať toto video. A takže sme na mape fiktívny Unhošť. A ideme teraz z linku 218 do Trine na Bezdekov. Takže poďme sa tam dať. Takže zapneme. Nemáme tu, musíme naštartovať. Takže. Sorry, potom zasekanie trošku. 10 snímkov za sekundu. Dáme toto. Dajme si jiný řád. Neviem, jak sa hovorí po slovensky, sorry. A dajme Unhošť námestie, áno. Počkej. Prečo si prvé nedal čas? To je najhoršie toto. Toto video som začal nepripravený už do prčic. Dobre, tak máme zmeniť čas. Takže, čo idem robiť je semka. Až 13 Bezdekov, až 13.00 máme. Tak počkaj, tak OK, a idem dať takých 55, aby som to stihol. Ale kolega, práve neprišiel. Takže, teda čo idem urobiť je, ja mám sa to vlastne. Dám si na denné a zapnem si kasu, ktorá sa tuto zapína. Zapásom som. Musíme chvíľu počkať. Toto je veľmi dobré. Z adventného kalendáru toto je fakt pekné. Toto je normálne peknejšie. Dobre, ešte nemám ani panely spravené ešte. Keď sa pozrete. Panely nemám ešte spravené tuto. Toto ešte musíme od Jadiho opýtať sa o tieto veci. A jo. Veľmi sa mi toto páči. A ešte pozrite túto funkciu. Keď pôjdem semka, normálne zapnem Dev. Teraz pozrite. Pôjdem semka a otvorím tieto. Dobre, nie. A teraz idem semka a otvorím tieto dvere. No je toto cool? Ale radšej to nechám vypnuté, lebo... Takže, zadajme PIN. Tento dávam tu 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1. Ja neviem, či toto môžem ukázať, ako to zruším, akože na videe. Niečo môžem ukázať, takže číslo turnusu 218 00 dole 01. Takže ukazujem som to na paneli. Pred nám nefungujú, neviem prečo. Keď tak mi to napíšte do komentárov, lebo... Niekde môžete aj napísať, že ako ste sa mali, ako ste mali dneska, bo dneska je pondelok. Trinice Bezdekov. Tu aj píšu zástavky, inak, keď sa pozrite. Braškov, Toskánka, Unhošť námestie, stade to, ideme. Dávam Unhošť Slovan, tak. Vidíte? Dobre. Dám, že zrušiť. Koľko mám? Je 57, mám 3 minúty do odjazdu. Tak prepáčte zasekanie trošku. Nemám taký dobrý počítač. Jak to je ten istý notebook ľudia, čo som ja zvykol nahrávať, len mám tu monitor.
Niektorí sú tiež na zadarmo. Toto nie je kopírované tie, ne? Čas, to je neprestupné. Ukáž 20. Pseudonia je 120. Počkaj. Dám. No tak dúfam, že to stihnete. Ak nebude meškať. Lebo už je 58. Gáďo jedno. Ja 120 dňa. Nepozeral som, sorry. Tiež to isté. Dneska idete. Veľa. Veľa dneska dávate. More. Ktorá je 5 koruna. Toto 5 koruna. Celodenní. Zase celodenní. More, ty im trpe dneska. Ty one. Inak ľudia mám aj v pláne robiť akože ťažšie IRL videjka. Napríklad, neviem, upratujem si svoju alebo mám premiestniť. Inak, keď sa pýtate, že kde som, tak nepoviem vám. Nepoviem vám, v akom som tom som byte. Dobre, už musím. Dobre, už ste išli to. Mne sa mi páči ten autobus, keď sa aj pozriete, akože mne sa páči, to je CNGčko, inak toto. To je CNG. Dobre, keď som ešte načítal len textúry, to ešte počkajte chvíľu. Chcem len načítal, ja som dal, že to nie je automat, či manuál. To je inak automat, to máme v automate. Stopečku tu máme. Takže inak ja sa snažím chodiť veľmi predpisne, lebo tak zvyknem chodiť dosť rýchlo. Nemám inak ani zapnuté reflections, lebo tak veľmi mi proste sťahuje späť. Lebo keď neviem, či to vidíte, ale ja mám normálne len teraz 8 FPS. Hrozne mi myslí, ale nevadí. Žije. To hlavne, že mi žije. Neviem, či náhodou sa to nie je 30, lebo mne sa aj zdá, že to je 30. No meškám. Ani nemeškám, teraz som len 20 sekúnd od toho, ako som mal. O jedna tam mám byť, takže meškám. Nemeškám vôbec. Dobre. Zadáva pozor, lebo teraz som nemal prednosť a keby vyšlo auto. A to skôr som to, že škoda, že som to nenatočil. Obiehal som autobus, normálne to bolo také srandovné od Braško, od Trnice, počkajte, ako to je? Ja neviem, jak to volá. Trnina, Bezdikov. Odtadiaľ som išiel 100 a obiehal som autobus, kolejku, aj autobus. Dobre sú one. Tak to nebolo na schvál, ľudia, toto nebolo na schvál. Neviem, či to nie je copyright, dúfam, že nie, a ak to je copyright, tak ani nie, to nemalo by to byť copyright. Toto. Nič to je prvé copyright, alebo nie. Musím sa potom pozrieť asi do toho, no. No nič, vystupuje niekto, nevystupuje. Ale na čo by, tedy... Mám tu bordel, to aj vidíte na tom, ty vole. Neviem, či na tom vidíte, ale...
Dobrý. Dobrý den, přeji. Celodenní. Celodenní, no počkať. Tu vám nechceš nič. Dobre, nechceš. Požaduje lístak. Kto požaduje lístak, keď vypeš? Prečo som si zase... Mal by som sa správne pozrieť do zrkadla, ale keď nemám oné. Jo, a keby ste chceli mať túto mapu, musíte napísať mu e-mail tomu autorovi, aby si dostali ďalšie oné. Nemôžem ich dať niekde, alebo niekde proste. Vám dám jasne, že na stiahnutie túto mapu, len nedám presne tie oné od neho. Tie proste tie, čo je súkromné. Takže nemôžem vám to ukázať, musím mu jedine napísať cez mail alebo cez fórum. Takže, teraz ideme 66. A teraz takže som pred Kyšicami. Joj, šmík som dostal. Sorry, šmík som dostal. Ja som nezahlásil zástavku. Jaj. To je Kyšice, to sú. Pohode. To je prach. Mal som sa včera umrel, lebo som si premyslel stôl. A keď sa vážne pýtate, že kde som, v akom mieste, lebo som bol vtedy inom, ja vám to hovorím, na budúce vo videu, neviem ktorom, ale musím prvé pretočiť to video, ale možno ešte zajtra vydám video o... Len ľudia, ja vám poviem také pravdu, že Dolníkovice, neviem prečo mi nechce sa mi načítať Dolníkovice. Takže ja by som mal na hlave, že povedať Dolníkovice, ktoré bol všade. Ale nejde to, lebo ja som mal, len nechcel, takže. Takže keby som no. Takže nemôžeme ísť. Prepáčte, ja som aj zabudol aj čo mám robiť. Dobre. Tu počkaj, musíme ísť najchvíľku niečo vyriešiť, hneď som tu. Hneď som tu, guys, hneď som tu. Dobre, som späť, guys, som späť. Joj. Hej, nie to ani viem pohľadne byť tuto. Dal som ti, kámo. Nedal som ti. Dal som ti už ticho. Ale prakticky, keby som mal mať proste, keby som... Aj tak nepozerám, mal by som mať prednosť dedine na mesta. Prednosť tam čo. Tak no. A toto je krásne, tento autobus, toto je krásavci, toto je krásny autobus. Joj, to za to, lebo som ja nie, že sa tak jazdím vždycky, ale ono, Braškov, budeme za chvíľu mať Braškov. Pridáme trošku viacej, tak dáme úplne plný plyn. Vrt. Takže.
A natáčam to v pohode, pozrel som to, natáčam to v pohode, dúfam, že natáčam. Natáčam. Zatiaľ sa načítaj. Objektív načítaj sa. Počkať. Točí sa to. Točí. Pohodička, točí sa to. Yes. Ops, dúfam, že som nič neurobil. Že aj môj zvuk sa nahrával, bo ja už jem stovkou do prší, veď ja som sa zabol, že predo mňa dobre, tak trošku meškám. Ja som zase zabudol zahlásiť. Chápete toto? Normálne to sa mi ide. No trochu deje, ale malilinko. Keď nahrávam, tak už mi všetko musí trať. Bože môj, to je karma za to, že som nenapísal rok. Jaj, a inak mám ľudia, keď sa toto počas cesty, mám veľa vecí na natáčanie, akože mám veľa nápadov. Tak daj viac omsičko. Do prčic. To už nešlo to do mora. Mora, to sa... Oj! Moraj toto ako naspal. Máme zadanie. Nebojte, idem 47, nebojte sa. 48, 39. 50, ale idem úplne rýchlo, ale nechceme do nej veľmi rýchlo, lebo ako teraz sa to môžem ísť, a nemôžem ísť ani aj tak rýchlo, lebo tu mám 70, ale bude tu kruháčisko, ale my ideme doprava na pletený újezd. Lebo keby sme išli rovno, tak tam nič nenájdeme, ale keby sme išli semka napríklad, ideme na Dobronice. Ale niečo, a nie je tam nič. Nie. Keby sme išli semka na túto cestu, tak by sme išli na... Myslím, že nejaká diaľnica tam je. Sedmikos Telí, Nový Brod asi, ne? A veľká dobrá. To musím trochu nadísť. Ja, chytil som si obrubný kurník a vyšiel som na protismer. Dobre, aj tak... Aha, niekto vystupuje, okej. A zase nezahlásil, chápete? Nechápem. Vraškov to stráža. Stopku máme. Fú, ale dobre, že tam je arrendement. Neviem, či som si dobre zastal. No, jaša na... No jak na... Fú, do prčice som veľmi zastal. Dobrý. Neprestupné. To je, počkať. Čo potrebujete? 20...
Koľko? Ja som dobehol ten čas o minútu. Ja neviem, čo treba za ten dvere. Tak mám na 50 ne? Tak pozrite, keď som si všimol minule, že normálne, že tu je diaľnica, ani som si toho nevšimol, chápete? Dobre, tak tam bolo, že diaľnica napísaná, takže ja z toho som si vôbec nevšimol. Neviem ani 9 je tá diaľnica. Ale toto je cool, len už tuto končí a tam je už auto. My sme boli teraz pod diaľnicou a tu je diaľnica na neviem kde. Teraz som vyšiel z Praškova, myslím, a tak môžem ísť trochu 60, ale aj tak tu mám križovatku. Doprava, keby sme išli, tak by sme išli na Uhnošť. Akože Uhnošť, akože najbližšie, akože len trošku, len tam žiadne nič a hneď si tam. Za takých, ako to máš? Pane, 2 kilometre. Takže či mám one. Vidíte, tam keby ste išli, tak tam by ste išli na one. A tak budem mať novú podložku, tak ja mám zase špinavú podložku, ty vole. Pôjde som ju mal a zase. Aj tak ju budem one. Aj tak už je kúpená nová, prídem, neviem kedy. A novú myšku sem, lebo hneď ju ukážem. Takúto presne čo mám, tak tu už nechcem, ja som je proste, viete akú, normálnu, nesvietiacu žiadnu. Ja túto. No, ale brzdí, ja som si všimol, že tu mám zastavku, len... Keď som chcel robiť, že takto budem mať, ale zabol som... Ja som sa nepohol. No dobre, nechci sa mi aj tak už brať. Meškám to, nechcem to veľa meškať, takže... Idem. Sorry. Nebudem vás brať. To normálne zlé bolo odo mňa, ale vážne, ja nebudem čakať, keď tam on je. No ale... nemeškám. Zas som zabudol, chápete? Letení ujezd. Ďalej, tu to mám. No, letení. Ja milujem tu, ja neviem prečo mi sa najviac páči, zo všetkých zástavek sa mi páči križovatka. Ja neviem prečo tam nie je nič, ale ja mám rád na znamenie. Keby som počúval furt na znamenie, tak by som len prefrčával, keby to mi to nebolo. No škoda, že ono. Nedajte len nikto stopku, nedajte, aby som mohol ísť. Ja milujem na znamenie ono. Nedajte nikto stopku, prosím. Takú to frčím, že idem 80. No, idem po strede, ja som fakt Maďar. Nedajte stopku, prosím, nedajte, potrebujem ísť. Nemôžem meškať. A mám tam byť 11 a... Koľko je teraz? Ty, ja som normálne dobehol čas. To, čo som... Ja som vlastne ani nemeškal, o čom rozprávam. Dobre. Nie je tu, že nikto. Trošku spomalujem. Dobre, ďakujem. Zastávka je na znamení. Příští zastávka. Brněná pekárna. A ja milujem aj tu normálne, tu, neviem ako sa volá, tá v Trdinej, posledná zastávka pred Praškovom.
Myslíte, inak mi aj napíšte do komentárov, že ako jazdím, či jazdím jak, neviem. Sproste no, tu mám zastávku, zabudol som. Ups. A obrubník, a ešte som chytil. Bože. Zdravím. Dal jste mi špatný lístek. Děkuju. Dobre. Tak mám aj v hlave, že by som začala asi aj streamovať. Že z omsíčka. Ja fakt, že Robloxu som zdal, vážne, akože chcem si zahrať zo Sofy, pamätáte? Do Sofy zvyknem zahrať Roblox, ale už vážne, možno raz robím videjko ešte od Robloxu, ale už potom nie. Neviem, či mi je vidno webku, asi nie. Alebo asi nie, lebo tam tu ešte používam, ale možno ešte už zase som zabudol. Oh my god, prísahám ľudia. Ľudia, prosím. Dávajte na to dislike, prosím. Aha. Tak niekto tu ani nestojí. Tak musím aj zastať na tej zastovke, ale neviem. Musím aj tak. Vnútorná pekárna, jaj. Ja som si nestiahol tu opravu, kurník. A chcete, tak vám aj dám do popisku aj hlášenie. Alebo vás si to dám aj budete mať všetko. Takže nemusím. No, vlastne už môžem cúvať. Trnená pekárna more. No už niekto dáva stopku. Lebo už aj tak sme trnenej. Už bude konečná. A nechcem chytať obrubník, prosím. Ja dúfam, že ešte natáčam, kámo, lebo ja chcem akože, ale mal by som natáčať. To mám nový moped, ktorý to by malo, nemám to. Ja brzdi, ty, ja nechápem, toto všetko sa mi deje normálne. To je riadna ľudské obrubník. Ďalší obrubník, čo? Jak sa mi nerýkam, ja hovorím normálne, keby ste ma videli off-screen. Zase som zabudol, dobre na obrubník. Chytený obrubník, ale blinker. Textura, dočítaj sa mi. Moje textura sa mi nechce dočítať. Stíham. Stíham a teraz idem. Chápete toto? Ty vo... Toto stopnem, to som nikdy ešte nepočul. No bol jeden typ. Takto som nikdy nepočul. Chápete toto? Dobrý den, přeji. Promiňte. Za mnou je to auto. Ja som taký maďar, mal som tam počkať, lebo kvôli mne čakal. Hej, takže. Trněná pekárna. Příští zastávka. Trněná škola. Trněná škola. Příští zastávka. Trněná u zvonečku. Takže u zvonečku zastávka je na znamení. Dúfam, že to aj bude na znamenie, že môžem to prefrčať. Fakt. No tak už nie, tak som to zakrikol. Dobre, stopujem vám.
Ty vole, slnko ide na mňa riadne. Keď sa pozerám na to okno normálne. Ako ľudia, nebojte sa, ja som sa nezahalil, ja mám v hlave, že pôjdem sa zahaliť, lebo ako ľudia, budete mi vidieť moje videa staré, ale to je jedno. Do prčic, ale sa mi nedarí, fakt dneska sa mi nedarí. Dneska mám zlý deň, puntos. Nemáme puntos, ale jedno. Dobre. Nastupuje kurník, to je jedno. Prosím. Nechcem, aby si niečo platil. Prosím. Chceš ísť? Chceš ísť? Nechceš? Dobre. Dobre, za to, že ja pôjdem 90. Tu som obiehal vtedy ale naspäť smerom. Konečná zastávka bude budúca. Teraz idem 100, tak akože nemám nič a už chcem ísť vážne tam. Takže 100 idem a tu musím brezdiť trošku. Tu som normálne, ja som dal taký šmik raz, ja som takto išiel, normálne. Takto som išiel, reálne. Takto som išiel. Tak, ale šmikal. No, teraz som dostal šmik. Teraz som zase dostal, tu som presne dostal šmik. Šmik. Hej, aby som nevyjebí autobusár. No, teraz som zase dostal šmik. Dobre. Teraz môžem spomalovať, lebo tu bude ono. Ja neviem, či to ide 90, to je asi aj jedno. Tak, prečo to? Cedulou. Dobre. Tak, my sme akurát pred Trnenej Bezdekov zástavky. Nemá ani niečo, čo som mal zástavku, no čo to je. Lebo už budeme mať konečnú. A ešte sa potom ešte raz otočím, aby som si... No, takže. 30 toto bude. Nebojte, ja som si ho nestiahol prvýkrát. Som 30. Nejakí ľudia, ja som bol taký, lebo keď som dostal toho, ja som si chcel stiahnuť fiktívny unhož, túto tu. Zabudol, že čo som robil, prečo mi to nešlo? No asi za to, lebo som mu nenapísal, viete. Tomu na fórume, ale to však to dám tam do popisku. Ešte aj začnem používať popisek. Takže nemôžem už tak tam ísť. 30. No nič, takže. Joj, tak sa mi nepodarilo. Linka číslo 218, smier Trnená Bezdekov. Tak, tu máme iný rád. Takže, tu som išiel som celkom aj dobre. To je dobre. Příští zastávka Únož, restaurant Slova. Ale ja už nejdem, toto si dám dolu. Ja už nejdem, ja som si napísať služebná jazda. No máme konečne. Idem to otočiť ešte a môžeme ísť. Sprava môžem, aj zľava. To, čo sa mi nedarí? Bože, ja neviem. Neberte za normálneho šoféra, lebo pozrite, čo ja robím zase. Dobre, to tak dám takéto malé. A obrubím, ja si chytím, nie. Chytil som trošku, ale... Takže. Čo urobím je... Sypnem to. Tak
odhlásim sa stade to. Ne. Dajme koniec. Neviem, prečo mi to furt ukazuje tam, takže vypnem to. A takže keď sa vám páčilo toto videjko, počkať, ešte chvíľku si musím navstaviť, Takže keď sa vám páčilo toto videjko, ja budem rád, keď dáte like a napíšte mi komentár, či ak sa vám páčilo toto video, lebo a budem rád za odber. Ďakujem vám pekne za 50 odberateľov, vážne si to vážim a takže vidím vás u ďalšieho videjku. Takže zatiaľ.